Ahojte, zdravím vás z letiska Zbidoviec. Je tu fantastická akcia CANSAT, ktorej sme jedným z partnerov. Začína odpočítavanie. 5, 4, 3, 2, 1, start! Spolu s Technickou univerzitou Košice tu študenti vystreľovali satelity v plechovke. Je neuveriteľné, ako mladí ľudia na strednej škole dokážu zužitkovať svoje schopnosti a znalosti a poskladať ich do jednej plechovky. Samozrejme veľmi dôležité, aby tieto mladé talenty mali možnosť použiť svoje teoretické znalosti aj v praxi a kto vie, možno raz sa stanú našimi kolegami a budú prinášať tieto znalosti aj nám.